Pri mikrofóne Michal Miklik. Michal, padol kameň zo srdca, odvrátili sme hrozbu boja o záchranu. Určite sme si to všetci dobre uvedomovali, ale nechceli sme si to pripustiť a chceli sme hrať napriek tomu uvoľnené a som rád, že sa nám to podarilo a odvrátili sme tú hrozbu. Základom bola tá ofenzívna hra, nepripustili sme Talianov vlastne 2/3 k ničomu, možno až na tú záverečnú presilovku 5 proti 3. Vedeli sme, že sme lepší tímom, lepší korčulári a snažili sme sa od začiatku čo najviac korčovať a hlavne držať púk a nepúšťať do nejakých prečíslení. 4 mužstvá majú po 7 bodov, patríme medzi nimi aj my. Budete teraz trochu počítať počas tých 2 voľných dní? No tak, myslím si, že počítať nebudeme, my sa sústredíme 2 dní, oddychneme a sústredíme sa na ten posledný zápas a budeme chcieť vyhrať a čo sa stane potom, aká bude tabulka, uvidíme. 9 bodmi patríš medzi najproduktívnejších hráčov šampionátu. Pozeráš sa aj na Ovečkina a Tichonova, ako oni zbierajú body? Tak, na hokej nepozerám sa, sústredím. Mám dosť hokeja, čo tu hráme a nejak ostatný hokej nesledujem a neviem, určite som rád, že bodujem, ale bol by som rád, keby viacej vyhrávame alebo viacej zbierame body ako mužstvo. Oddychnite si počas 2 dní a držíme palce v zápase s Dánskom. Díky.